Pomocou aplikácie Niko Home Control so službou Google Assistant môžete hlasom ovládať najdôležitejšie činnosti v inštalácii Niko Home Control. Čo však potrebujete a ako aktivujete prepojenie medzi Niko Home Control a Google Assistant? Na prepojenie Niko Home Control so službou Google Assistant budete potrebovať nasledovné: naprogramovanú inštaláciu Niko Home Control, zariadenie s mikrofónom Google Assistant, internetové pripojenie pre systém Niko Home Control a asistenta Google Assistant, aplikáciu Google Home. Ale uistite sa, že ste prihlásení pomocou svojho účtu Google. A nakoniec vaše prihlasovacie údaje do systému Niko Home Control. Ak chcete vytvoriť pripojenie na stránke, otvorte aplikáciu Google Home. Zobrazí sa stránka s obľúbenými položkami. Kliknite na nastavenia v pravom dolnom rohu. Potom na stránke kliknite na znak plus. Pre Google je Niko Home Control jednou z podporovaných služieb. Tu teda vyberieme možnosť servis služba. Zobrazí sa stránka služieb. Tu opäť kliknite na položku Works with Google. Teraz sa zobrazí prehľad všetkých dostupných partnerov. Kliknite na vyhľadávací panel. A vyhľadajte položku Niko. Teraz na stránke vyberte položku Niko Home Control. V nasledujúcich krokoch prepojíme účet Google s vašou inštaláciou Niko Home Control. Ak chcete pokračovať, kliknite na tlačidlo Pokračovať. Na tejto obrazovke musíte zadať prihlasovacie údaje inštalácie Niko Home Control, ktorú chcete ovládať hlasom. Po zadaní prihlasovacích údajov do systému Niko Home Control kliknite na tlačidlo. Spoločnosť Google vás požiada o niektoré povolenia. Potvrďte tieto oprávnenia a kliknite na tlačidlo Uložiť. Zobrazí sa správa, že vaše inteligentné zariadenia boli pridané. Tu si môžete prezrieť pridané zariadenia. Ak chcete pokračovať, kliknite na tlačidlo Hotovo. Potom kliknite na predchádzajúce. Zobrazia sa obrazovky zariadení a zobrazia sa všetky kompatibilné akcie a postupy Niko Home Control. Váš asistent Google je teraz úspešne pripojený k vašej inštalácii Niko Home Control. Aké sú však hlasové príkazy? Hlasové príkazy, ktoré môžete používať, sú založené na názve akcií a rutín vo vašej inštalácii. Napríklad povedzte: Hej Google, nastav osvetlenie obývačky na 70%. Alebo Hej Google, aktivuj scénu varenia. Alebo podobné činnosti, ktoré chcete ovládať pomocou hlasových príkazov.